obyčejný kamion s namalovaným červeným křížem a nápisem Czech Republic na návěsu už opustil Afriku. Vracel se do Prahy a zbýval mu necelý den cesty. Řidič ani sestřička netušili, že mají vzadu nějaké černé pasažéry a jeden, že je dokonce v kufru za řidičovým sedadlem. Jen profesor věděl, koho a co mu kamion veze, a tak už se nemohl dočkat. Ktorá mala dievčatko. To nosilo sukničku červenú ako vlčí mak, kabáček červený ako vlčí mak a na hlave čepček červený ako vlčí mak. A rado jedlo makové koláčiky pokvapkané. Začali sa druhé kolo a v treťom kole som počula, ako sa začali trošku tak smiať, tak potichu a potom stále viac a viac nahlas. No, to asi sa im to páčilo, ako som hrala, to boli Statky z Metky, veľmi dobrá hra, taká tragikomická, čiže aj smutná, aj smiešná. No, a predstav si, zobrali ma. By jej ukousl, plakal vozíšek. Vídaj, jak je Brok zlý, ale ani ty si se neměl rvát pro kostičku. Já už se nikdy rvát nebudu, sliboval vozíšek. Tak nepláč, řekla kočička. Mňam, mňam, krejčíka znám. Takže je rodina s orechom, takže ona to otvorí, hej? Len tak, jedných z nich, no to určite. Ja viem, že ty máš za sebou veľa viac moderátorských skúseností, ale ja mám za sebou bábkarskú katedru, zo pár tých rozprávkových postáv na divadelných doskách a predovšetkým som pred nejakým časom. No, keď sa voda sypala, piesok sa lial. Moderovala zázračný oriešok v prekrásnych bielých šatách ako popluška. Chceme susedy učí jak kryse, ani zdaní posedání, zaměstnání, nemění práce, chvání, co jí kryse. Tak žádné řemeslo už peníze, žádné nevymyslo ani jedno. Preložil som do nového ľudského jazyka. Európa potrebuje rozprávky, takže nemusíme sa báť, že by sme my, rozprávkari, stratili príležitosť a stratili robotu. A zase, keď niekedy sledujeme, čo všetko sa tam deje, aj v rámci tých pánov, ktorí sedia v Európskom parlamente, tak to vidíš, že oni majú dosť veľký talent na rozprávky takisto. Ne, to sú babráci. S pánom generálnym riaditeľom sme sedeli a hovorili sme o nejakých detailoch, ktoré sú také profesné. Ale je to možno aj vďaka tomu, že RTVS má konečne svoje výsledky po fúzii so Slovenským rozhlasom a aj prezentovalo medzi širokú verejnosť tento festival, ktorý nemal tú možnosť predtým využiť aj toto médium. Festival rozhlasových rozprávok Zázračný oriešok, kniha v rozhlase, rozhlas v knihe sa dnešným večerom blíži k svojmu záveru. Máme radosť, že aj v tomto ročníku sa nám podarilo venovať niekoľko dní tak dôležitej súčasti detského sveta, ako je rozprávka. Poroty si vypočuli súťažné tituly, starostlivo vybrali tie, ktoré ich najviac zaujali. My už poznáme víťazov, odovzdali sme im ceny a srdečne im blahoželáme.